Čaute, tu je Cool, našli sme rukojemníkov. Bolo to napísané, že môžu ubližiť rukojemníkom, keď nás nájdu, ale mňa osobne rukojemníci netrápia. Ide o to, aby som bol zdravý ja. No. Tak ďalší. Dobre. Rukojemníci za mnou nejdú. Nechcú ísť. Neviem prečo, ale nechcú. Ja osobne to nevadí, ja ich nepotrebujem. Možno pre splnenie misie áno, ale vzhľadom na to, že mi to uznalo, tak možno nie. Headshot! Dobre. My sme na tom teraz. Tak. Tam je, to bude ten boss, líder, únosca. A tam vzadu môžem vidieť našeho uneseného, ktorý sa normálne hýbe, takže neviem, či je unesený, alebo mu dovolil pohybovať sa. Dobre, zabili sme asi únoscu, keďže sme dostali správu. Našli sme ďalších únoscov, teda ne únoscov, ale unesených. A je tu koniec misie? Je tu koniec misie. Podarilo sa nám splniť tú misiu. 7. misia, vojenská strážnica. Takže úloha preniknúť do areálu vojenskej strážnice. Strážnica, to je nejaké divné slovo. Nájsť uväznených vedcov. Zaujímavé. Overiť informácie o výrobe drog. Tam bolo drog, alebo drog, keď tak. Ne, drog. A tam je drog. Neviem, toto možno nejaký Polák robil, ja neviem. Ostať nezbadaný, nájsť východ. Areál, v ktorom sa nachádza, že úplne kontrolovaný únoscami. Kontrolovaný únos? Dobre, áno. Sú perfektne organizovaní a k dispozícii majú obrovskú presilu. Nesmieš vojsť do boja. Najdôležitejšie je, aby si overil, či tu majú unesených vedcov. Jak pozná túto hru, určite to budú mať unesených vedcov. Dobre. Bolo to napísané, že nemáme sa zapájať do bojov, nemáme ich ničiť, ale ja to pre istotu skúsim. Tak ma poznáte. Ja rád zabijem niekoho, keď môžem. Môžeme ich zabiť. A potešilo. Poď sem. Nebudem míňať náboje. Ježiši. Budeme míňať náboje. On sa okamžite otočil a vždycky majú vo zvyku zastaviť, čakať a potom sa otočiť. Bohužiaľ tentokrát tomu tak nebolo. Takže počkáme. Takto. Náskok. Bum, je dole. Ideme na to. Pekne sa to začalo. Šetríme náboje. Tam už je niečo. To bude ten unesený vedec. Nie. To je špeciálna misia počítač. Toto farba bude špeciálna misia vždycky. Dobre, máme to. Sem nech ma počuje, pretože ja spravím toto. Tak. Tak. To nemôžeme spraviť, že by sme teraz išli na neho. Počkáme si. On sa otočil do druhej strany. To mi nevyšlo. Ja som čakal, že sa otočí práve presne do tej druhej. Poď. Bum. Dobre, bavili sme sa. Ideme ďalej. Podľa mňa ma zbadá skorej, ako ho stihnem zabiť. Neviem, ako som ho dokázal zabiť cez stenu. Pôjdeme tam, ale ešte skôr skontrolujem toto. Nič tu není. Poslali mi správu, takže nepačte, ale myslím, že to tak veľmi neruší audio.
Má trošku zakrytý reproduktor na mobile, takže nebude toľko počuť o výsledku. A ja som to posral. Ale nevadí. Nejdeme zase o toľko dozadu. Tu fakt iba nás to vrátilo o kúsik. A máme 63 nábojov. Neviem prečo, ale doplnili sa nám náboje na misiu. Čo je dobré. Dobre. Teda máme viac ako 63 nábojov. Ideme sem sa pozrieť. Pozor, pozor, devočka. Fú. Devočka, toto bude divoch. Tak. Skúsime ho zabiť potichu. Nie, nezabijeme ho potichu. Takže pozor, fú, tu sa tu nejak rozdeľuje všetko. Nevadí, ideme sem. Žiadnych vecov som tu zatať nevidel, ale už som videl cieľ. A druhé poschodie. Bum. Máme ho. Ďalší vchod do budovy. Bum. Máme ho, ďalšieho. Bum, bum. Dobre, to bolo tesné. Teraz asi tadeto do cieľa. Alebo som tu celé iba zbytočne obišiel. Tam je. Tam sú unesení vedcovia. Alebo vedci. Bum, to budú vedci. 7 minút, za chvíľu by sme mali končiť, teda v podstate by som mal končiť už teraz, ale osobne si myslím, že už stačí dojsť len do cieľa a bude koniec. Áno, bude to tak. Takže neoplatí sa tu stopínať. Splnili sme misiu, ďakujem, že si pozreli tento let's play. Čaute.